Takže nazdar, nazdar ľudia. Dneska som sa rozhodol natočiť ďalšie videjko z túry z lesa na proste výhľad, bude na konci videa. A nachádzam sa momentálne na ceste na Vysokú, je to druhý najvyšší vrch Malých Karpát. A vyrazil som z miesta, ktoré sa nazýva že Vývrat. A vlastne musel som zaparkovať už dobre, možno aj 2 km takto ďaleko. A teraz som sa rozhodol na tomto kopci na Vysokej, už som bol viacej krát, ale teraz som sa rozhodol, že pôjdem inou trasou. Tak ako som sa naposledy, keď som tu bol, tak išli sme vlastne naspäť dole a nešli sme tou trasou, ako sme tam prišli, ale ako sme sa vrátili. A ja teraz vlastne tou trasou chcem vyskúšať ísť sa dostať na Vysokú, či si to ešte budem pamätať. Ale viem, že boli tam turistické značky, akože normálne tabulky na niektorých miestach, ale nepamätám si vôbec tie názvy, nič. Takže som veľmi zvedavý na to. Není tu momentálne žiadna ani akože značenie na tejto ceste. A pozdĺž celý čas, ako som išiel, tak vlastne túto na tejto strane, možno to bude trochu aj počuť, no tečie tu konečne vodopád. A celý čas, ako som išiel, tak bolo vyschnutý, proste som bol z toho trošku až taký sklamaný, že taká krásna, akože krásny vodopád by tu, teda nie vodopád, ale potok, by tu teda mohol tiecť, pretože vyzerá, že keď veľa prší, tak naozaj akože to tu brutálne tečie všetko. A nič. No a bolo tam nejaká lavička, tak som si sadol na chvíľu. A potom som prešiel asi 100 metrov a zrazu som započul, že konečne tu niečo tečie. Tak skúsim to takto ukázať. No, je tam trošku. Nie je to úplne plné, ale konečne to má takú tú pravú lesnú atmosféru, že človek počuje aj takéto ukludňujúce tečenie vody. No a ja som pokúsim toto video nespraviť také úplne dlhé, skôr také kratšie a postupne až úplne na vrch, na Vysokú a teším sa. Takže viem, že na Vysokej je brutálny výhľad, hovorím, bol som tam už viacejkrát, neviem koľkokrát, ale bol som tam a výhľady sú topkové, bombastické, takže tak. No a dneska ešte mám v pláne spraviť okolo aspoň tých 15 000 krokov, takže to tiež uvidíme, že koľko mám. A zobral som si so sebou banán, jablko, 2 litre vody, z toho 1,5 litra je minerálka. A no, uvidíme, zatiaľ som v pohode. Není to úplne náročná túra, práve preto som si vybral túto trasu, pretože to je celkom taká, ona je dlhšia, ale není až taká strmá. Pričom tá pôvodná trasa z Vývratu, alebo z Vývratu, čo je vlastne po modrej alebo po červenej, potom sa to nejako mení, tak ona je vlastne taká, že zatiaľ, že pohodička, idete si, hej, a potom úplne totálne, že strmo hore cez nejaký les, ani neviete kam idete, ani tam nie je žiadne vyznačenie, takže preto som sa rozhodol, že toto ja nebudem už absolvovať, niečo také. Takže som sa rozhodol, že to risknem tadeto a uvidíme. Ako hovorím, že zatiaľ tá trasa je taká celkom mierna, není to nejaké náročné stúpanie ani nič, len celkom pohodička aj na bicykli by to mohlo byť. Videl som tu jedného cyklistu, inak nikto iný tu nebol, to je brutál. Takže tak. OK, no takže momentálne som sa dostal k nejakej tabulke na Hubalovú, to bolo vlastne úplne na začiatku. A prvýkrát vidím modrú značku na tejto ceste, takže som bol trochu mimo, hej, že kam teda mám ísť, ale pôjdem stále rovno. A pozeral som sa aj na mapy.cz a keď pôjdem teraz normálne po tejto asfaltke, tak ďalej potom bude odbočka niekde doľava a som zvedavý, že či tam bude už tiež nejaké turistické značenie alebo ešte nie a budem sa musieť zase pozrieť na mapy. Každopádne niečo som chcel povedať, ale zabudol som čo a aj toto som chcel ešte ukázať, hej, že jaká je tu krásna príroda. No, proste klasický les, ale je to krása. A to som chcel povedať, že vlastne teraz svieti slnko a vonku je 33 alebo 34 stupňov, hej.
A vlastne tuto v lese, keď je tieň a je tu tá vlhkosť, tá úžasná vlhkosť, tak tu môže byť možno 26, 27 a to je akože úplná topka, to je bomba. Proste geniálne. Takže aj úplne nádherné počasie, že nie sú ani mraky, nič, takže keď budem točiť nejaký výhľad alebo niečo, tak všetko bude vidieť. Akurát trochu je také šero, alebo ako by sa to dalo nazvať, neviem. Že vraj by malo byť vidieť odtiaľ aj Alpy, ale to musí byť fakt, že topka, hej, že úplne čistý vzduch a to dneska asi není, takže škoda, ale nevadí. Uvidíme, čo bude ďalej, aj tu je tá tabula. Dobre. No, každopádne mám za sebou aj deku, pretože som mal v pláne proste si tu niekde lahnúť, kde bude taká, dajme tomu, že lúka alebo niečo. Ale nie som si úplne istý, že či tu niečo také bude. OK, tu práve je, ale to nie je miesto, kde chcem byť. Je to príliš ešte skoro a hlavne svieti tam strašne veľa slnka. Skôr by som chcel byť niekde v tieni, to by bola topka. Viem, že v Borinke je jedno miesto, kde je taká lúka na kopci. Krásny výhľad je odtiaľ, no topka, to tiež niekedy skúsim natočiť, keď sa mi podarí. Tak, tu je nejaký dom na strome. No, to je zaujímavé. No, teraz je tu ďalšia lavička. A to je výborné na tejto trase, že fakt človek sa síce nachodí, je to taká dlhšia trasa, ale môže si oddychnúť a je to úplne že brutálne. Toto už je fakt asi 4. lavička. OK, takže práve som sa dostal na nejakú križovatku. Odtiaľ som prišiel a mám na výber doľava, alebo tuto rovno, alebo takto doprava. Mapa mi ukazuje, že ak pôjdem tadeto, tak viem sa dostať na Vysokú, ale nejsem si úplne istý, že či sa takto naozaj správne má ísť. Ale ja mám taký pocit, že pôjdem tade. Aspoň to bude zaujímavejšie. A uvidím, čo tam je. Každopádne modré značky sú tu a sú vlastne aj akože pozdĺž celej tejto asfaltky, takže ale na začiatku tejto cesty nebolo, že modrá je smer Vysoká, hej, ale nebolo tam nič, takže neviem, kam táto modrá značka presne ukazuje, čo nám chce povedať. Je to možné, že sa dá aj na Vysokú tade dostať, akože tiež tam bude treba nejako odbočiť, ale ak sa dá ísť aj tadeto, tak pôjdem. No pozrime sa. Takže C-čko modré máme aj tu na tejto trase lesom. Takže vyzerá to nádejne. A tam vidím nejaké svetlo, nejaké slnko. Možno tam bude lúka, kde si dám deku. OK, takže není to až taká lúčka, ale sú tam nejakí chlapci. A je tam pekný výhľad na kopec, ktorý vôbec neviem, ako sa volá, alebo tá vrch. Každopádne není tu až tak veľa miesta, kde si dať deku a keď tam sú ľudia, nemám to príliš v pláne. Ale táto cesta je veľmi fascinujúca v tom, že ona nie je asi nejako oficiálna, ale proste akože je to cesta proste. A stále tu človek na niečo natrafí. Ale hlavne to je taký brutálny kľud, že to je super. No, už začína byť trošku strmáčik, ale oproti tej pôvodnej trase, originálnej, je to úplne, že pohodička. A hlavne tu by mal tiež potok, ktorý je úplne, že totálne vyschnutý. On je vyznačený na tých mapách CZ. A čo som sa pozeral, tak za chvíľku
by mala byť odbočka na ďalšiu cestu, ktorá už by mala ísť priamo na Vysokú. Takže na to som zvedavý. Ja to ešte skúsim teda takto otočiť. Že vlastne ono v pohode sa tu dá takto ísť. Hlavne tuto má už človek pocit, že sa naozaj nachádza v lese, keďže tu nie je žiadna vybudovaná cesta, je to také akčnejšie trošku. Tam, kde bola tá asfaltka, tak človek sa cíti trochu ako v parku a nikdy neviete, že odkiaľ vybehne nejaký cyklista alebo auto, ktoré tam občas išlo. A toto už je naozaj taká divočina. Každopádne je to len Slovensko a nie je to žiadne safari ani nič podobné. Ale je to určite zaujímavejšie. No, takže ja som si tu urobil menšiu pauzu. No, dostal som sa na takéto miesto. Odtiaľ som prišiel a mapa teda mi ukazuje, že by som mal ísť týmto smerom. Hej. Ukazuje tam aj modrá šipka, ktorá sa tuto nachádza. Ale keby som nemal tú mapu, tú navigáciu, tak stratený. Lebo to je proste bludisko, to je milión všelijakých cestičiek na všetky rôzne smery. A áno, síce tá šipka ukazuje, ale ukazuje neviem kam, hej. Akože neviem k jakému cieľu, pretože nič také tu není napísané, no. Ale podľa mapy teda viem, že je to na Vysokú, takže môžem vyraziť. No, tak už sa nachádzam asi 150 metrov od Vysokej. A tuto na konci, už si pamätám aj túto trasu, ale je to už trošku strmšie. Je to už trošku také horskejšie, alebo ako to nazvať. Takže tento zvyšok cesty už nebudem nič ani natáčať a až na vrchu. Takže let's go. Tak nachádzam sa hore. Úplne krásne to tu je. Vidím tu prvé výhľady. Každopádne ešte sa musím presunúť trošku ďalej, pretože tam je ten kríž. A je to tu takto, tu celé krásne vyzerá. Takže tam na vrchu, teda už ku koncu tej cesty som sa trošku zadýchal, lebo boli tam nejaké popadané stromy a kým som zistil, to je nádhera. Kým som teda zistil, že kde je cesta, tak to chvíľku trvalo, ale inak brutál. Wow. To je proste nádhera. Tu je takto ohnisko, to som ani nevedel. A s takýmto výhľadom, čo ti šibe, tak to je niečo fascinujúce. Wow. No a týmto smerom bude ten kríž. Tam boli pred chvíľkou srnky, si tam pobehali. Nestihol som to zachytiť, škoda. A teraz tu idem okolo takéhoto stromu. To je tiež brutál. Proste mne sa to strašne páči, ako sú tu tieto kríčky, alebo búrina, alebo čo to je, neviem. A to slnko, jak sa teraz sem zapadá, tak úplne nádherná zelená farba, krásna. No a hlavný bod programu je priamo pred nami, takže zvládol som to, som hore. Opäť tu bola srnka, aj som myslel, že či nejako nestihnem vidieť, ale teda očividne tu nikto iný asi není, keďže sa tu pohybujú. No to už sme videli, ale to je... Počkať, ale toto asi nebude ešte ono. Toto je teda nejaký, neviem čo to je vôbec. Ale mal by tu byť kríž a ten som ešte nevidel, takže bude trošku ďalej asi. Tam je zase vidieť druhá strana Karpát. Toto je západná a toto je asi východná. Teda. No a ja to chcem prejsť ešte. Ty kokso, to je proste, to je fantázia. Wow.
To ja sa nedokážem proste... To je niečo nádherné, wow. Bože. Ani mrak není. Ani mrak. Ale teda mal by byť vidieť odtiaľto aj Plavecký hrad, čo som v minulom videu teda tam bol. Ale neviem odkiaľ, lebo všade na tú stranu sú stromy. A bože, to je jak raj na zemi, toto fakt. Musí tu trošku kúsok ešte asi prejdem a tam bude ten kríž, ale vôbec ho nevidím. A teraz neviem, že či sa nejako dá, tam sú nejaké mená, to som si nikdy nevšimol, ale neviem, či sa tam niekde dá nejako výjsť na nejakú výhliadku, alebo nie. To si asi mýlim. Tak už ho vidím. Dobre. Takže ešte kúsok. A ono vlastne, to je celkom dlhý takýto vrch. Neviem, ako sa to, či to má nejaký názov. Akože, ako sa nazýva takýto útvar. Neviem, ale... Wow. Tam dole by som teda nechcel padnúť. To je proste krása. Ježiš, teraz tu bola zase. Nestihol som to natočiť. Takže ja tu chvíľku budem. Aj tam zase praskajú konáre, že tam utekajú. Skúsim tu chvíľku byť a nič nehovoriť a zase predo mňou nádhera. To je nádhera. Takže konečne nejaké tabule. Vysoká. Wow, bože, to je... Akože ja som tu už bol, ale to je vždycky fascinujúce. Ty kokos. Wow, bože. Ja neviem, že ako to ten telefon dokáže zachytiť. Ale je to proste krása. Wow. Takže toto je Vysoká. Druhý najvyšší vrch Malých Karpát. A fakt asi jeden z top výhľadov proste v týchto Karpatoch, takže ja to ešte otočím takto na seba. Kokos. Ale je také, čo to je, no proste ako trochu hmla, alebo čo to je, prach vo vzduchu, neviem. Každopádne není úplne ten výhľad taký čistý, aj keď je jasná obloha, takže tam ďalej není až tak vidieť. Ale je to fakt, že fascinujúce. A hlavne to ticho, ten kľud, to čvirikanie. Ono. Tu síce svieti slnko, takže to mi moc nevyhovuje. Lepšie to je z tieňa. Tiaľto. Škoda, že sa mi tie srnky nepodarilo natočiť, ale nevadí. Proste toto je taká krása. Ja to hovorím furt, aj to budem furt hovoriť. No tam je tiež teda nejaký vrch ešte vyšší, ktorý som nevidel predtým. Tento. Neviem vôbec, čo to je za vrch. Ale nevadí. Dobre, tak ja to takto z vrchu ukončím. Pozadí s krížom. Urobil som nejakých 11 000 krokov smerom hore a cesta na vrch mi trvala približne 2,5 hodiny a ďakujem každému, kto si to pozrel. Možno, že to niekoho namotivuje taktiež si urobiť vlastnú nejakú túru a
ja uvidím, že čo bude ďalej. Takže určite mi napíšte koment, to by ma fakt že potešilo, že čo hovoríte na výhľad a tak ďalej. Takže ďakujem a majte sa.